Ahojte, vítam vás pri nákupoch a novinkách za mesiac december. A prvá vec, ktorú vám ukážem, je vec, na ktorú som uvažoval už veľmi dlho, pretože posledný rok sú tieto veci veľmi vyhajpované a dlho som nad nimi uvažovala a je to obliečka na vankúš z morušového hodvábu. Ja tu mám konkrétne obliečku zo stránky Lily Silk. A je to stránka, ktorá ma oslovila na spoluprácu a keď som si prezrela ich stránku, tak som zistila, že oni tam majú okrem oblečenia aj tieto obliečky z morušového hodvábu a keďže ja som už dávno uvažovala nad kúpom niečo takého, tak som povedala, že áno, samozrejme, chcem to vyskúšať a musím povedať, že je to úžasné. Ono, prečo sú tieto obliečky také vyhajpované a dobré. Ten hodváb je veľmi hladký a ako vy na tom spíte, tak samozrejme tá pokožka sa vám tak nekrčí, nerobia sa vám tam vrásky, predchádzate trošku tomu a nie je to dobré len na tvár, ale aj na vlasy. Taktiež vlasy sa lepšie kložu po tom materiáli, nie sú tak namáhané, nelámu sa, čiže je to celkovo dobré a je to perfektný materiál, keď na tom ležíte. Wow, úžasné. Všimla som sa, že na stránke majú tri veľkosti. Ja som vzala tú najmenšiu veľkosť, pretože mám taký divný atypický vankúš. Takže tá najmenšia mi tam sedí. Trošičku je to väčší, ale ten vankúš je veľmi atypický. Okrem toho tam majú vlastne celé postelné predlo, čiže nie len obliečky na vankúše, ale aj na paplóny. Gumičky do vlasov sú veľmi teraz populárne, pretože neťahajú tak tie vlasy, aké tú gumičku potom dávate dole z vlasov, tak sa tie vlasy potom nelámu. A potom tam majú ešte takéto čiapky na spanie, vlastne, do ktorej si viete dáte vlasy a takto spať. To je takéž veľmi zaujímavá vec. A okrem toho tam majú samozrejme aj oblečenie. A ja som si brala túto nádhernú, takúto bordovú blúzku s takýmto golierikom. Krásne, elegantné. A majú tam toho naozaj kopec. Určite si každý vyberie. Je to samozrejme tým, že je to hodváb, finančne náročnejší, ale je to 100% morušový hodváb, naozaj veľmi dobrá, vysoká kvalita. Odporúčam, pokiaľ ste niekedy uvažovali nad tým, že si zaobstaráte taký trošičku drahší, kvalitnejší, luxusnejší kúsok, tak určite sa pozrite na Lily Silk, majú tam nádherné veci. Uvidíte, že tam niečo nájdete. A keďže sú tieto veci trošičku finančne náročnejšie, tak mám pre vás aj kód na zľavu a dole v infoboxe nájdete vlastne všetky informácie ku kódu, aj odkazy na túto konkrétne obličku a aj na túto blúzku. Ja napríklad nosím veľkosť XS a toto je XS-ko a sedí to úplne presne, čiže takú veľkosť, akú nosíte, takú si zvolte a vlastne bude vám to sedieť. Odporúčam nádherný. Je to veľmi vkusné, elegantne vyzerajúce a padne to ako uliaté a je také hebučké, že sa budete cítiť, ako keby ste boli na nejakom obláčiku. No proste úžasné, odporúčam naozaj. Je to americká stránka, ale nemusíte sa báť, clo sa tam neplatí, oni to majú tak nejak vybavené, aby vám to prišlo rovno kuriérom. A od takýchto už atypických vecí prejdeme už ku konkrétne kozmetike a mám tu ďalšiu zaujímavú vec, aj keď už je trošičku po funuse, tak ja som si ešte kúpila, nie je to adventný kalendár, ale je to v podstate Countdown to New Year's Eve od Catrice. A vlastne odpočítavala som tu od 27, 8, 9, 30, 31. A vlastne boli tam veľmi zaujímavé veci. Veľmi dobré vychytávky od Catrice, takže odporúčam vám pozrieť sa na Instagrame, som to dala do výberu. Ako Catrice si myslím, že tohto roku mali super aj adventný kalendár, keď ja som nemala žiaden, ale videla som, že mali asi 5 alebo 6, potom niečo takéto. Naozaj super, Catrice toho roku ide na jednotku. No a keď už hovoríme o Catrice, tak okrem tohto takého novoročného kalendára, dajme tomu, majú aj novú Disney kolekciu, ktorá je úžasná, nevedela som odolať a tak som si vzala niečo zo skincare a majú tieto tri nové masky, alebo v podstate balenia a v jednom balení sú tri masky, hydrogelové masky a majú tu Pocahontas, toto obsahuje niacinamid a je to hydratačná a chladiaca maska. Ďalej je tu Ariel a tá je taktiež hydratačná a obsahuje algae extract
A potom je tu Bell a tá obsahuje Rose Flower Extract. Ja som zatiaľ skúšala len túto Pocahontas, bola veľmi dobrá. Ja väčšinou nemám rada tie hydrogelové masky, alebo nie, že nemám ich rada. Preferujem klasické plátené masky, hydrogelové. Niektoré mi sadnú, niektoré nie, najmä kvôli tomu, že ten hydrogel niekedy tak napitý tou tekutinou, že ako ho máte na tvári, tak to potom tak molečky tak klesá. A platené masky vedia byť veľmi tenké a vedia tak lepšie prilnúť, ale musím pochváliť Catrice, pretože toto zvládli na jednotku a ten hydrogel je veľmi dobre napitý, hydratačný, ale zároveň veľmi dobre prilnie k tej pleti a mne sa to aspoň neklzalo dole, takže dobre, zatiaľ dobre. Takže odporúčam pozrieť sa. Ja som toto kupovala z Pink Fandy, ale už som to videla najnovšie aj v DM-ke. Neviem, či to majú v predajniach, ale online to majú určite. Takže wow, super kolekcia. Catrice naozaj toho roku idú na plné bomby. A okrem týchto masiek majú aj séra. Taktiež Pocahontas, Belle a Ariel. Ariel je táto fialová vecička. Potom tu máme Belle a Pocahontas a zloženie je taktiež podobné ako pri týchto maskách. Čiže niacinamid, rose flower a algae, nie, toto je hibiscus extract, pardon, Ariel má iné trošku zloženie. A pozrite sa, aké sú nádherné. Ono to vnútri obsahuje tie takéto keby lupienky rúží. Je to krásne fotogenické, ale keď už ideme k tej praktickej stránke, tak keď to budete naberať, dávajte pozor, aby ste ten lupienok nenabrali do pipety, pretože potom sa tam upchá a nie je to úplne tip-top, takže trošku pri nabraní dávajte pozor, ale ináč, wow, krásne, celkovo to prevedenie vyzerá luxusne. Musím naozaj Catrice opäť chváliť. Ja normálne odpadám z toho, čo oni púšťajú vonku. A okrem toho mali ešte aj paletky taktiež so všetkými troma Disney princeznami, ale paletky som si už nebrala, pretože mám doma toľko paletiek a nemám ich už kde dávať, takže som si povedala, že toto vynechám. Ale vzala som si novinky od Essence. Catrice a Essence, ako viete, sú sesterské značky a aj Essence, takisto ako Catrice, vydala nové produkty Disney kolekciu taktiež. A máme tu na Rapunzel, Jasmine a Mulan. A toto sú hydrogelové náplasti na oči, balenie sú taktiež 3 kusy. Čo sa mi celkom páči, nemám rada, keď je balenie iba po jednom kuse, ale tu by som napríklad prijala aj 5 kusové balenie, to by bolo úplne že super. Ja som zatiaľ vyskúšala len Mulan a vlastne vo vnútri máte 3 takto zabalené. A potom keď to otvoríte, tak vo vnútri, ja som to vrátila späť, aby som to ukázala, takto v takomto plastovom zabalené tie polmesiačky, čiže viete si ich pekne vybrať, naaplikovať a potom samozrejme vyhodiť, toto iba na jedno použitie. Len som vám to chcela ukázať, že ako to vyzerá. Čiže veľmi pekné balenie, čo sa týka týchto hydrogelových náplastí, tak tieto konkrétne Mulan sú takéto akoby duochromatické alebo holografické, neviem aký má s tým rozdiel. A naozaj vyhľadia pekne to očné okolie, zjednotia ho, rozžiaria. Zatiaľ po jednom použití som bola veľmi spokojná. A konkrétne Mulan obsahuje Cherry Blossom extract, Rapunzel obsahuje Hibiscus Flower extract a Jasmine obsahuje kofeínový extract. A tento kofeínový extract môže byť veľmi dobrý, lebo kofeín vieme, že má takéto veľmi dobré účinky, čo týka toho očného okolia. Takže toto vyskúšam, keď sa zobudím, bude z mňa akože totálna panda. A samozrejme aj Essence v rámci Disney kolekcie vydali taktiež palety, ale taktiež som si ich nekupovala, mali aj štetce, myslím, že maskary, alebo Catrice majú maskary, teraz neviem, trošku s tom mýlim, keďže obaja naraz vydali tú Disney kolekciu, ale vzala som si z dekoratívky riasy, pretože proste ma to zaujalo, chcela som vyskúšať riasy a taktiež Rapunzel, Jasmine a Mulan. Všetky riasy sú iné, iný dizajn. Ešte som ich neskúšala, takže uvidím, aké budú. A áno, pozerám a je tu aj malé lepidlo, takže super. Máte krásne riasy a k tomu aj lepidlo. Takže takto to má vyzerať, takže opäť chválim. A taktiež aj túto kolekciu som kupovala na Pink Pande, ale videla som to aj v DM-ke. Ale na Pink Pande som si vzala ešte aj takýto multi-use airbrush blender od Essence. Ešte som ho neskúšala, mám niečo podobné od Beauty Blenderu,
Tak toto som si vzala ako takúto náhradu, keď sa mi ten Beauty Blender už zničí, pretože ten Beauty Blender bol dosť drahý a toto stalo naozaj pár eur, takže toto môžete používať na púder. Teoreticky tu píše, že aj na make-up, ale neviem si to úplne predstaviť. Ja som to chcela skôr na púder, pretože ja si rada púder zatláčam do pleti. Takže majú aj takúto zaujímavú húbku, ale to som videla iba na Pink Pande, v DM-ke som to nevidela. A konečne som si doplnila zásobu podkladových báz na oči, pretože moje mi už došli, používam už staré, vyschnuté bázy a vzala som si túto HD od NYXu, tu som už raz mala, táto je perfektná, trošku drahšia, ale išla som na istotu. A potom som si vzala od Essence Eye Hard Color Intensifying Eyeshadow Base. Toto som ešte neskúšala, povedala som si, že chcem vyskúšať niečo aj lacnejšie, aby som to potom mohla porovnať, dať vám vedieť, že či áno alebo nie, ale pokiaľ sa ti zná istotu, tak toto NYX HD je perfektné. A vzala som si ešte aj takúto kontúrku, už raz som mala od Essence takúto kontúrku v inej farbe a bola perfektná, tak som si povedala, že si chcem doplniť takáto jemná, tlmená, rúžovo-červená, farba, neviem ako to nazvať. A poďme teraz do DM-ky a DM-ka taktiež, ich poznačka Balea, neotáľajú a vydali nové sérum, teda konkrétne jedno je sérum a je to niacinamidové sérum. A čakala som, kedy to príde, pretože už majú vitamín C, kyselinu hyaluronovú, retinol, potom také sensitive sérum a niacinamid tam ešte chýbal a teraz konečne videl niacinamid takejto krásnej zelenej krabici. Ja zbožňujem tú farbu. Toto je jedna z top farieb, krásne vyniká. A obsahuje 10% niacinamid a 1% zinok, čiže podobné účinné látky a v rovnakých koncentráciách ako napríklad majú The Ordinary. Ale toto viete zohnať v každej DM-ke teraz, pokiaľ to nebude vypredané samozrejme. A na toto bacha, pokiaľ máte veľmi suchú pleť, pretože ten zinok môže byť trošku vysušujúci, možno pre vás je lepšie ten niacinamid bez toho zinku, ale pokiaľ máte masnú pleť, aknóznu, bojujete s masnou pleťou, upchanými pormi, s akné, toto vyskúšajte. A čo je na tom top, čo mi normálne vyrazilo dých, je to neparfumované. Takže vôbec nič necítiť a aj na krabičke je vyslovene napísané, že je to neparfumované a to ma dostalo, že už konečne tie nové séra začínajú byť neparfumované, že Bala možno vyslyšalo prosby ľudí, pretože oni tie predchádzajúce séry mali dosť preparfumované a teraz toto je bez parfumácie, čiže kľudne môžete do toho ísť, aj keď máte možno pleť, ktorá je alergická alebo nemá rada parfumáciu, tak toto je bez. A rovnako bez parfumácie je aj tento peeling niacinamid a AHA kyseliny. Pri tomto bacha, pretože toto obsahuje 5% niacinamid a 6% AHA kyseliny, ja sa toho trošičku tiež bojím, či to nebude veľmi veľa, či to nebude príliš silné na moju pleť, ešte som to neskúšala. Ten niacinamid je skvelý, ale toto som zatiaľ ešte neskúšala a je to pre všetky typy pleti, ale bacha na to, určite si robte takýto patch test niekde tu alebo tu, či to nebude príliš veľa, pretože toto obsahuje kyselinu glykolovú, ktorá zo všetkých tých kyselín AHA je taká akoby najiritujúcejšia, čiže môže spôsobiť podráždenie skôr ako iné druhy AHA kyselín, takže na to trošičku bacha, ale stojí to pár eur naozaj, za skúšku nič nedáte. A posledné sérum je olejčekové sérum. Ja síce mám masnú pleť a olejčeky až tak často nepoužívam, ale v zime rada používam jednu, dve kvapky ku krému a v lete alebo bežne, hoci kedy cez rok používam oleje na vlasy, na telo. A toto je konkrétne konopný olej na pleť s bisabolom a vitamínom E. Takže pokiaľ máte veľmi suchú pleť a milujete olej na tvár, vyskúšajte, je to novinka, taktiež v každej DM-ke, v drogerkách, online. A ďalej to mám novú Avon kolekciu a majú teraz veľmi zaujímavé vianočné novinky, napríklad takýto sprchový gel, ktorý vonia za perničkami a krásne laky na nechty, to som vám ukazovala aj v poslednom líčiacom videu, kde som si ich aplikovala, na tejto ruke mám tento zlatý, ktorý sa volá Bronze Obsession a na tejto ruke mám Red Diva a naschvál som si ich nechala, keď mám to trošku takto olúpané, lebo toto som si lakovala pred 2,5 týždňami, baby, a pozrite sa, ako vyzerajú tie nechty. Akože po 2,5 týždňoch mám tu trošičku zlúpané a tu, ale ináč držia super. Už vidíte, ako mi to tu začína odrastať, takže ako
ako wow, odporúčam ich a mali, myslím, že 4 farby 100 alebo 5 a je to konkrétne Sparkling Crystal Collection. A okrem toho som si vzala aj takúto paletku Glimmering Gems, opäť aj s ňou som sa líčila, bronzer Precious Earth a taktiež Riasy a tento úžasný rúž, počkajte, tento Lip Paint Hydrating Matte, tento mám aj v červenej verzii a vzala som si aj tento rúžový. Pokiaľ vás zaujíma líčenie s týmito produktmi, dávam dole odkaz na tú líčiace video, tam ich uvidíte v akcii, takže teraz som ich prebehla len tak v rýchlosti a ešte takúto linku Power Stay 24 Hour Liquid Liner, tá bola tiež úžasná, takže tak teda v rýchlosti, lebo som sa s nimi už líčila a venovala som im celé video v podstate. A tento setík je veľmi pekný, trošku mi došiel rozbitý, ale skvelá jemná vôňa, ktorá myslím, že bude sedieť každému. Čiže pokiaľ ste si nechávali nakúpiť dačeko po Vianociach, tak sa na toto pozrite. Alebo ak milujete vôň a proste si ich kupujete len tak pre seba, tak Hugo Boss má veľmi dobré univerzálne vône, podľa mňa. A posledný produkt je opäť od El Nino, pretože oni každoročne posielajú takýto darček v podstate na Vianoce pre všetky blogerky, s ktorými majú spoluprácu a tohto roku posielali takúto krásnu darčekovú kazetu Davidov. A musím sa priznať, že ja som samozrejme značku Davidov vnímala, poznám ju, ale z toho som mala tak zafixovanú, že to je značka, ktorá vyrába produkt pre mužov. A keď mi to poslali, pozriem, že oni vyrábajú vône aj pre ženy. Normálne som bola v šoku a áno, vyrábajú vône aj pre ženy. Počkajte, otvorím to, ukážem vám to. A takto vyzerá vo vnútri, čiže máme tu na parfém, shower gel a lotion, taká typická trojka, aká sa nachádza v týchto balíčkoch. A táto vôňa je taktiež veľmi, veľmi zaujímavá. Ona je zároveň taká svieža, taká korenistá, citrusová, svieža, veľmi zaujímavá vôňa. Takže pokiaľ ste ani vy nevedeli, že Davidov má vône, tak áno, má. A myslím, že táto presne vôňa je takáto univerzálnejšia, že sadne viacerým dámam, pokiaľ máte radi svieže vône. Takže sa na to pozrite, pretože ja som ozaj nevedela, že Davidov robí aj pre ženy. Ja som žila pod kameňom, ale áno, robí aj pre dámy. Takže toto je posledná vecička v dnešnom videu, tento darček. A keď hovorím o darčekoch, vy ste si na Instagrame odhlasovali, že chcete vidieť aj video, čo som dostala pod vianočný stromček a ja som sa rozhodla, že ho idem teraz nakrútiť a dávam ho na IGTV, pretože tam som trošičku menej aktívna na Instagram v poslednom čase, takže dáme video tam. Takže ak vás to zaujíma, tu je môj Instagram a môžete sa aj pozrieť, čo som dostala na Vianoce, lebo toho nechcem ukazovať tu. Ukážem to tam. Takže som rada, že ste so mnou boli dnes a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!